Pre mnohých je misia historkou, ktorá patrí do minulého storočia. Ale pre pápeža Františka nie. Ten chápe misiu úplne inak. Byť pokrstený znamená mať misiu. Platí to všade na svete a pre každého kresťana. Objav aj ty svoju misiu. Možno si nájdeš čas na svojho chorého otca, i keď si práve teraz vo veľkom strese. Možno budeš viesť skupinu mladých vo farnosti, alebo budeš brániť ľudské práva. Zlých správ je naozaj dosť. Píš len o tých dobrých. Vytlač si stránku hashtag MyMission. Urob si fotku so svojou misiou a zavez ju na Facebook alebo Instagram pod hashtag MyMission. Zdieľaj svoje poslanie so všetkými.